Na brehu Dunaja stojí chlapček a pije vodu. Ide okolo jedna pani a hovorí mu: chlapček, nepij tú vodičku, je otrávená. A chlapček: joj, Neniko, ja nerozumiem, Pešik, čo je? A pani: len pí môj, pí, dobrá vodička, dobrá. Odohral sa krátky rozhovor v mesiarni. Dobrý deň, máte bravčovú hlavu? Áno, mám. Tak vám treba? Super. Sú 3 sliepočky, česká, nemecká a slovenská. Česká sliepka hovorí: ja za rok snesu 160 vajec. Tá nemecká hovorí: jo, das ist nichts, ja snesiem za rok 180 vajec. A tá slovenská hovorí: prečo by som si zadok namáhala, keď sa dajú kúpiť? Ideme na ďalšiu. Otázka znie: aký je rozdiel medzi dobrou a skvelou sekretárkou? Tá dobrá pozdraví šéfa: dobré ránko. No a tá skvelá: už je ránko? Silvestrovský večer v nemenovanej vojenskej posádke. Veliteľ objednal dokonca aj striptease. Dievčina sa objaví pred vojakmi, búrlivý potlesk. Dievčina odhadzuje jednu časť odevu po druhej a potlesk je stále slabší a slabší. A keď dievčina zostane úplne na javisku, v sále je hrobové ticho. Celá zmetená sa pýta: chlapci, čo sa vám nepáčim? A zo sály sa ozve povzdych: páčiš sa nám, páčiš, ale tam prosím ťa, buď taká láskavá. Ako máme tlieskať? My jednou rukou. Alena pribehne domov udýchaná, špinavá, s roztrhnutými šatami. Vo dverách nespustí: Marku, a prepadol neznámy muž a povedal mi, že keď mu nebudem povôli, tak ma podreže. Nepokračuj, však vidím, že si živá. Rozhovor dvoch pánov. No počúvaj, Tigaň, počúvaj, ty vôbec nemáš chuť do práce? Sundík: mám, ale rum sa musí ovládať. Ide policajt na aute a zrazí iného policajta. Nevie, čo má robiť, a tak ho strčí do kufra a pokračuje ďalej. Po čase ale zrazí aj ďalšieho a tak aj toho strčí do kufra. Ako tak ide, vidí pri ceste hrobára, ako kope 2 jamy. Tak vyberie prvého z kufra a hodí ho do prvej jamy. Hrobár je poriadne pripitý a tak ho zahrabe. Potom vyberie aj toho druhého a hodí mu ho do jamy. Hrobár si pretrie oči, zanadáva a zahrabe aj druhého. Neskôr ide hrobár po ulici a tam zbadá naozajstného živého policajta, ako riadi križovatku. Bez prípravy ho zloží lopatou a zarave: Kolík šoba, tá čo? Čo ťa ja nezakopem? Veľmi rýchlo beží Janko, s rýchlikom ho spája Lanko. Áno, krásne. V balóne letia 2 priatelia bieli a jedna blondínka. Balón začne klesať a oni začnú vyhadzovať nepotrebné veci, ale balón stále klesá. Rozhodnú sa vyhodiť blondínku, ale v tom sa zjaví svätý Peter a povie, že aká je to spravodlivosť. Položí teda každému otázku a kto odpovie nesprávne, toho vyhodia. Pýta sa prvého bieleho: v ktorom roku bola prvá svetová vojna? V roku 1914. Aha. Pýta sa druhého bieleho: zomrelo v nej veľa ľudí? Áno. Príde k blondínke a povie jej: vymenuj ich. Blondínka hrá obľúbenú hru milionára, zoberie si nápovedu, aby mohla zavolať známemu. Crrrn, crrrn. Prosím. Ahoj, mami, tu je Euka. Mami, neviem odpovedať, chcela by som sa poradiť, mám si vypýtať 50/50 alebo pomoc divákov. 13-ročná blondiavá slečná si prezerá vo výkladnej skrini kožuch. Starší sela Dawn jej hovorí: keby si bola väčšia, mohla by si ísť ku mne.
a potom by som ti ten kozuk kúpil. Slečná pohrdavo si zmera pána a hovorí: s vami môžem ísť. Váš ser sám, kým sa pripraví, budem plnoletá. Araňa príde k doktorovi a hovorí: Jaj, pán doktor, čo mám robiť? Poraď, aby mi prsia stali kolmo tela. Doktor povie: vyzlečte sa. Jaj? Vy už len chodiť po štyroch. Dvaja policajti prídu ráno do práce úplne nahý. Šéf sa ich hneď na rannej porade pýta: čo to má znamenať? Nehnevajte sa, čo to má znamenať? No, boli sme tak, ako ste nám kázali kontrolovať ten nočný diskotékový klub. No dobre, no v poriadku. No ale prečo ste prišli do práce nahý? A jeden z policajtov hovorí: no tá, čo vám mám povedať, tá hrala tam hudba. Svietili šéfe svetla, hej? Po chvíli šéfe svetla zahasili sa, hudba stihla, hej, a šéfe DJ hovorí: ženy do náha, ženy sa vyzliekli a tancovalo sa ďalej, ale opäť po chvíli sa ozvalo: šéfe, muži do náha. Tam sme sa vyzliekli aj my, šéfe, aby sme neboli napadní. Potom sa ďalej tancovalo, keď tu ničoho nič, šéfe, povedal DJ: no, teraz do práce, tam sme tu, šéfe. Príslušníci polície dostali za úlohu zmerať výšku stĺpa. Chodia okolo stĺpa, špekulujú, no nemôžu na to prísť, ako i príde, kým tretí kolega hovorí: hlupáci, mám nápad. Zvalme stĺp a tak ho odmeriame. A ten prvý hovorí: ty si ale somár. My potrebujeme jeho výšku, nie dĺžku. Rozhovor dvoch vojakov v útvarovej sprche. Marek, Marek, čo robíš? Čo ťa potom? Ako sa rýchlo mydlím? Jedna blondínka hovorí druhej: už sme ich preniesli aj do kameňákov. Predstav si, mesiacom ležala u psychiatra na gauču, aby mi urobil test. Či som normálna? Hej, Haňa, výsledok? Chlapček. Nový kameň, kauboj Pípa príde k chlapčekovi a vraví: vezmi si chlebík, sirvôtka. Ujo, Pípa, ale ja nie som sirvôtka, tamto pozri, Ujo, tam to sú moji rodičia, oco, mama, pozri sa tešia zo života. Ujo, Pípa vyťahne Colt, padnú dva výstrely a vraví: vezmi si chlebík, sirvôtka. Nika a Pepo sedia na lúke plnej kvetov a pozerajú sa, ako sú v tom najlepšom Bíček s jalovičkou. I v tom sa Nika spýta Pepka: Pepik, ako ten Bíček vie, že to jalovička chce? A Pepo: byť to vycíti, ne? Hej, Pepko. A čo? Ty máš nádchu? No, tak, idú králiky, hop, hop, hop. Kam idú? Wow. Idú králiky, hop, hop, hop. Kam idú? Do Hopkova.
Idú králiky, hop, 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 kam idú? Do klobúka. Idú králiky, hop, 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 kam idú? Do hop-hop-hopova. Idú králiky, hop, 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 kam idú? Nikde. Každému normálnemu človeku na nervy. Stretnú sa dvaja príslušníci polície a jeden hovorí druhému: Ty počúvaj sem, Karol, kam lečieš tú televíziu? Čo kam? Do opravy, no predstav si, kúpim novú, čumím dyk na futbal a ako tak z nervozity špáram klincom v uchu, naraz lup a ticho. Asi je zvuk v keli. Stretnú sa dvaja v obchodnom dome. Nazdar, čo tu robíš? Ale išiel som so ženou na nákupy a ona sa mi stratila. Aj to je náhodička, aj mne sa moja stratila. Poďme ich hľadať. No dobre, no ako vyzerá tá tvoja? Vysoká je 180 cm, blond vlasy, pekný zadok, prsia plné štvorky, výrazné pery. A tá tvoja, tá ako vyzerá? Šišmária, vieš čo? Na tu sa vykašľať, ideme hľadať tú tvoju. Veríš na lásku na prvý pohľad? Alebo musím okolo teba prejsť ešte raz? Keď právnik zomrel, ocitol sa s diablom v miestnosti plnej hodín. Každé hodiny na sebe mali nálepku s povolaním a otáčali sa inou rýchlosťou. Keď si právnik všetko prehliadol, obrátil sa na diabla. Mal by som dve otázky. Poprvé, prečo tie hodiny idú rôzne rýchlo? Otáčajú sa úmerne tomu, ako ktoré povolanie na zemi hreší, odpovedal pekelník. Aká je tvoja druhá otázka? No, povie právnik, nemôžem nájsť hodiny so svojím povolaním. Kam sa podeli právnické hodiny? Diabol sa chvíľočku zmetene rozhliadal. Už si spomínam, zaradoval sa nakoniec. Chlapci si ich vzali do dielne na miesto ventilátora. Stupid, ako má byť, poďme na stupiďák druhý. Toto je nové. Mamička, keď si bola malá, ty si bola Pambosková krávička. A prečo sa pýta ževka? No lebo ti včera ocko hovoril, ty kráva bohová. Stupid, priatelia, v tejto chvíli číslo 3. Toto je nové. Otázka v tejto chvíli pre mojich kolegov Pepo Richard. Prečo Monika Lewinská neodpovedá nikdy na otázky reportérov, keď vychádza z Bieleho domu? Neviem, či si to všimli. No, tak... No, Richard, tak, lebo drží evidencie. Krásne, no poďme na štvrtý krásny stupiďák. Toto je nové. Jeden hovorí druhému: Černosy, ja nemám nič proti ním. Naopak si myslím, že každá slušná rodina by mala mať aspoň jedného. Záver tejto kategórie, priatelia, stupid číslo 5. Toto je nové. K jednému astrologovi zavolá žabiak a chce si dať urobiť horoskop. Nadiktuje číslo svojej vizakarty a dátum narodenia. Astrolog chvíľečku niečo počíta a povie: tak zajtra stretnete nádhernú mladú slečnu, ktorá o vás bude chcieť vedieť naozaj všetko. A žabiak na to: naozaj? To je fajn. A kde ju stretnem? Na nejakej párty? Nie, na jej hodine biológie. No a pred Geeks4 maratónom bonusáčik. Búťačik pivo. Posledné slová krátkozrakého v lese. Prepáčte, vy vždy oberáte maliny v takom huňatom kožuchu? V šeru spálne o svadobnej noty zaznie vzrušený hlas. Hanka, ty si panna. Čo si sprostý? Od narodenia kozorozec.
chvíli na dôvažok ďalší. Malý Jožko príde za oteckom a pýta sa ho: Oco, čo to je transvestita? Synu, neviem. Choď za tetou Pepom. Ty, Karol, ako sa miluje tvoja žena? Chlapi, a veru, že ani neviem. Jedni hovoria tak a iní tak. No poď po 2 minúty. Tak čo je s tebou? Chlap leží na nemocničnom lôžku s nohou v sádre. Otvoria sa dvere a na návštevu prichádza jeho manželka. Chlap sa usmeje a zahlási: Ahoj, láska moja. Ako sa darí tvojej mame? Už sa môže posadiť? Gizela udala Hélu, že ju znásilnil. Obidvaja sedia na súde a sudca na nich: Rýchlo, hovorte, čo sa stalo? Čo ja viem, som tam len tak sedeli chlapci a devčatá. Bela ma zavolal na poldeco a on sa pýta, či si dám ešte jednu. No a ja správna žena som neodmetla, nie? Lebo som si pomyslela, že on na to by povedal, že ďalší poldecak, ale na mňa prišlo, viete, prišlo na mňa, no ale že by ste pohopili, že čo prišlo na mňa píšanie. Dixon, jak som sa vracala, on tak začal do mňa. Takže, keď som sa ja uistila, čo sa stalo, bolo sudca neskoro, bo on už na mňa toľko sa vyskakoval, ja neviem, no povedte, sudca, no povíte, čo mi ste vy robili na mojom meste? Čo? No, keď vás takto znasilní a vy neznáte kto? Čo by si ty povedal? Ideme ďalej. Nazdar. Nemáš hygienickú vreckovku? Ty, nemám nič. Nazdar, chlapci. Babka ide do kostola a po ceste si spomenula, že zabudla doma vypnúť pec. I tak sa po ceste do kostola začala modliť. Andeličku, môj strážničku, opatruj moju dvojplátničku a prepni ju z päťky na jedničku. Farár a organista sa dohodnú, že keď farár cez omšu zaspieva Duchu Svätý, prileď k nám, tak organista vypustí holuba. Je omša a holub medzi tým žiaľ zdochol. Farár spieva Duchu Svätý, prileď k nám. A organista na to: nepriletí, zdochol nám. Aktuálna záležitosť. V čase vysokého pôstu zajac bežal pozdĺž rieky a z diaľky počul hudbu a spev. Vidry oslavovali a tak zajaca pozvali medzi seba. Zajac pil, tancoval, i spieval. Na ďalší deň zajaca hrozne bolela hlava. O 2 dni neskôr zasa bežala zajac okolo rieky a vidry zasa oslavovali. Zajac kým dobehol a hovorí: Ahoj, tydry! Jedna mu hovorí: Ty vole, my nie sme tydri, ale vidri. Zajac na to: Nekecaj, s kým sa raz vyspím, tomu tykam. A
neskutočný multimiliardár Bill Gates sa vráti domov z roboty a vo dverách odovzdá žene výplatu. Tá ju horko ťažko natlačí do skrine, vypadávajú peniaze, tlačí, podarí sa jej skriňu zatvoriť a hovorí: no, do frasa Bill, ja neviem predstaviť si, čo ľudia robia s tými peniazmi, keď pracujú obaja. Blondínka, brunetka a Ríšava by chceli dostať prácu ako natieračky stredových cestných pruhov. Šéf sa preto rozhodol, že dá šancu každej. Budú natierať 3 dní vlastne autá a vlastne ktorá ich natrie najviac, dostane miesto. Na konci prvého dňa Ríšava natrela 3 kilometre, bruneta 2,5 kilometra a blondína 10 kilometrov. Šéf bol skutočne prekvapený a povedali: ak si takéto tempo udržíš, miesto je tvoje. Na ďalší deň Ríšava natrela 5 kilometrov, bruneta 5,5, blondína len 4. Aj šéf na to riekne: no nevadí, stále máš náskok. Na tretí deň Ríšava natrela 6 kilometrov, bruneta 5 a blondína len kilometr. Šéf bol veľmi sklamaný a vraví blondíne: čo sa stalo? Bol si môj čierny kôň, veď sa ti tak darilo. Darilo. Nož to vedro s farbou je stále ďalej a ďalej. Dve blondínky idú nakupovať do Teska 10 metrov pred vchodom. Hovorí jedna druhej: ty, začalo pršať alebo nie? Ja neviem, vieš čo, zistíme to. A obidve baby vystreli dlane. Tá prvá hovorí: no, veru, zdá sa, že prší. A druhá: aj na teba. Príslušník polície je na skúške z matematiky, keď tu veliteľ sa ho opýta: no povedzte mi, koľko je 3x3? Policajt rozmýšľa a hovorí: šéfe, 12. A veliteľ: berieme vás. Berieme. Povedali ste nám oveľa viac, ako sme od vás očakávali. Dvaja policajti stoja pri trati, po ktorej práve prechádza neuveriteľnou rýchlosťou vlak. Ten jeden hovorí: hej, starý, tá lokomotíva, tá si to ale ženie, že? A ten druhý pritakáva: no hej, ale ani tie vagóny nejdú zle. Krásne. Prídu dvaja opití do bordelu a bordel mama má iba jednu pracovníčku i premýšľa, jak to urobiť. Ich prišla na riešenie: tomu menej opitému dám živú a tomu druhému nafukovaciu. Keď sa potom zídu, tak ten, čo mal nafukovaciu, hovorí druhému: počúvaj, ja som sa asi, neviem, počúvaj, ja som sa asi so strigou miloval, lebo keď som ju kusol na zadok, tá vyletela von oknom. Príjemca tejto SMS je povinný zaplatiť pokutu formou vášnivého boskávania sa či milovania tomu, od koho správu dostal. Inak ho stihne trest 20 hodín sexu. Doniesol gazda mladého kohúta, ktorého len čo pustil na dvor. Kohút pomiloval všetky kury, potom vzal do parády kačky, husy. I gazda sa radoval, akého fajného kohúta kúpil, keď to naraz pozerá, že kohút leží na hnoji, nohami hore. Príde k nemu gazda a hovorí: vidíš, môj, ľutujem ťa, precenil si sa. V tom kohút potvorí jedno oko a hovorí: kikiriki, ticho, choď preč, plašíš mi vrany. Bol svedný zo stredného odborného učilištia odevného a odbor operátor odevnej výroby. Napísala nám stála poslucháčka a dopisovateľka, skoro stála Snehulienka. Ďakujeme za list, srdečne pozdravujeme a pozdravíme aj jej kamošku Danu a nakoniec kamoša Rastia, ktorému praje skoré uzdravenie. No a musím sa priznať,
že aj ten kamikadze vtip bol z jej tvojej dielne. Na jeden obdobný som taký našiel a mimochodom, Pepko, Patrik, mali by ste si dávať pozor. Áno. Na ceste zrazilo auto veľmi tučnú ženu. Šofér vystúpil z auta a snažil sa jej pomôcť. Ona mu vyčíta: tá ste slepí, keď ste ma nevideli. A šofér: ja by som vás videl, aj by som vás bol obišiel, len som nevedel, či mám na to dosť benzínu. Dobre. Chlapík s vypúlenými očami pozerá na babu s dobrými prednosťami a pýta sa jej: slečná, aký máte krásny pulóvar? To je z pravej ťavej srsti. A mladík na to: no, hneď som si myslel, keď som videl tie dva hrby. Blondínka sa túli k manželovi a nežným hláskom mu hovorí: Miláčik, čo darujeme tvoje svokre na narodeniny? No, na Vianoce vieš, už jej darujeme kreslo. Tak čo by sa, drahý, k tomu kreslo o nejaký mesiac na to najviac hodilo? No. Muž chytí pohľadka blondínka a hovorí: drahá, elektrický prúd. Aj. Blondínka vo viedenskom obchode. Dobrý deň. Prosím si 2 tužkové batérie. Vybité? Hovorí predavač. Šalený si. Nevybité, nové. Blondínka príde k doktorovi s prestreleným ukazováčikom a doktor sa jej pýta: pre Boha, ako sa ti to stalo? Ako si mohla, prosím ťa, pána Beka odstreliť prst? A blondínka: viete, to bolo tak. Chcela som spáchať samovraždu zastrelením. Namierila som si pištol na hruď. Ale v tom mi napadlo, že som za plastiku prst zaplatila 200 000. Tak som si dala hlaveň do úst. Lenže v tom momente mi napadlo, že porcelánový chrúb ma stál 80 000. Tak som si priložila pištol k spánku. Lenže vtedy som si uvedomila, že by to bola veľmi hlučná rana, a tak som tam strčila ľavý ukazovač. Policajt sa sprchuje, no a syn ho pritom pozoruje. Isa ho pýta: Oco, prečo sa sprchuješ pod dažníkom? No, synku, čo sa pýtaš? Aby som sa nemusel utierať, lebo sa ponáhľam do roboty. Malý Nikolás pišká o múr a zrazu ho zastaví policajt. No počúvaj, ak budeš ďalej píšať na tento múr, tak ti, Nikolás, tvojho pipíka odrežem. Dobre, ujo policajt, dobre, už nebudem ujo policajt, povedal Nikolás. Zrazu ide Nikolás okolo dievčatka, ktoré vidí, ako píška nad kanálom, a v tom jej Nikolás, poučený pánom policajtom, hovorí: no nemôžeš, dievčatko, takto píškať nemôžeš, lebo príde ujo poliš a ti odreže pipika. No a v tom jej nadvíne sukničku, Nikolás sa tam pozrie a hovorí: jaj, u teba už bol? Kapitánovi Novákovi zomrel otec. Veliteľ si prečítal telegram, zavolal veliteľa, aby smutnú správu Novákovi oznámil šetrne. Veliteľ nechá nastúpiť čato a zareve: tak, drahí moji, ktorý máte otca, 2 kroky vpred. Kapitán Novák, do čerta, kam sa hrabete? Veď vravím, že iba tí, čo majú otca. Pred nami je bonusáčik. Pred jeho uvedením však chcem povedať, priatelia, že nám ho napísal náš kamarát Pepo zo Svidníka. To znamená takmer z Ukrajiny alebo z oblasti, ktorej voláme aj Rusnacko. Áno. Bonusáčik, pivo. Stavili sa Američan, Nemec
A Rusnak, že kto skočí z mrakodrapu a nezabije sa. Skočil Američan, zabil sa. Skočil Nemec, zabil sa. Skočil Rusnak, nezabil sa. I v tom všetci novinári prišli k Rusnakovi a pýtajú sa: O, Rusnaku, ako to, že ty si sa nezabil? Rusnak pyšne pozrie na novinárov a hovorí: Co? My Rusnáci, tvrdá hlava. Ide lovec po púšti a uvidí leva. Chce nabiť pušku, ale zistí, že mu došli náboje. Padne na zem a začína sa modliť. Pane Bože, daj tomuto levovi kresťanské myšlienky. Lev pozrie na ňo, padne na kolená a modlí sa. Pane Bože, požehnaj tento pokrm, čo hodlám prijať. Tacká sa mierne napitý Pepko domov, a keď v tom z ničoho nič drgne do stojacej staršej blondínky na chodníku a hovorí: Prebačte, milostivo, ale ja som bol 20 rokov námorníkom na lodi. Teraz sa to so mnou daleko líže. A blondinka na to: ale netárajte mi tu, pane. Ja som pracovala 20 rokov v bordeli a nechodím čaptavo. No, vyzerá to veľmi zaujímavo, priatelia. Tak ideme v tejto chvíli samozrejme ďalej. V škole hovorí učiteľka žiakom: ja nerobím medzi vami žiadne rozdiely. Nie je jedno, či je niekto bielý alebo tmavý. Rozhodujúce sú výsledky. Je vám to jasné? Deti: áno, pani učiteľka, áno. Tak, myslím si, že som to jasne povedala. Ideme hláskovať. Anička, vyhláskuj mi slovo dub. No tak dub je D-U-B. Správne, ďakujem. Jožko, ty mi teraz vyhláskuj slovo pes. Pes to je P-E-S. Výborne, Jožko. No a teraz ty? Deško zozadu, vyhláskuj mi rasová diskriminácia. Tacká sa opitý muž neskoro v noci po sídlisku v Prešove a zrazu ho to ťahá k najbližšiemu domu, kde začne močiť. Domovnička sa vykloní a kričí na ňo z balkóna: Čo vy tu? Nerobte mi tú špinu, nepíšajte mi pod balkónom, lebo zíde dolu brizolit. A opierec na to: No a čo? Len nech zíde, dostane po papuli. Ježišmária, takže ideme v tejto chvíli na nové. Toto je nové. Počkaj na pokyn, hej, aj ty si ma dirigoval. Počkaj na pokyn, teraz. Vidíš? Holá hlava. Čo mám teraz rozprávať ja? No choď. Tak poviem, kde sedím. Na hodine výtvarnej výchovy povedal učiteľ žiakom, aby namaľovali obraz s názvom Koniec sveta. Pepo nemal na výkrese okrem 2 bodiek nič iné a učiteľ sa ho pýtal, čo to je. Nech to vysvetlí. Jak vždy. Tá, viete, ja, Pepo, mám 3 sestry a všetky si každý mesiac maľujú do kalendára nejaké bodky. A minulý mesiac tam boli len 2. Keď to mama zistila, zalomila rukami a zvolala: Ach, Pane Bože, koniec sveta! Patológ zastaví na chodbe ošetrovateľa Vickyho a hovorí: Pane, čo mi tu vy v poslednej dobe posielate za mŕtvoly? Nenevajte sa, ale každá druhá sa ma pýta, či ju to bude bolieť. Starostlivá matka hovorí svojej 16-ročnej dcére, ktorá má rande: Prosím ťa, Katka, chovaj sa slušne. Katuška, nenechaj sa hladkať po vrchnej polovici tela. Katka, sľub mi to. Katka na to: Ale mami, no to nejde. Ja predsa nevydržím, mami, celý večer robiť stojku.
Do obchodu príde viac ako len plnoštíhla pani a hovorí: prosím vás, rada by som videla nejaké plavky, ktoré by mi boli dobré. A predávaš na to: ja tiež. Tie oči, tá tvár, tie pery, tá neskutočná postava, tak vzrušujúca, tá duchaplnosť a inteligencia, toľko dokonalosť. No, ale dosť bola o mne, Richard. Ako sa máš ty? Krásne. Viem, koľko pre teba znamenám, ako veľmi ti chýbam, ako veľmi ma potrebuješ. Je mi však ľúto, že som ťa navždy opustil. S láskou, tvoj rozum. Musím povedať, že naozaj, ale naozaj je veľmi pekné. Vážený zákazník, váš sexuálny život bol napojený na telefónnu sieť. Čím je vaša sexuálna aktivita nižšia, tým nižšia je cena hovorov. Blahoželáme, vy už voláte zadarmo. 5 SMS-iek máme za sebou. Išiel Karel Gott po lieše a sebe špíva: kde pak ty, ptáčku, hnízdo máš? Ptáčok z hnízda še vynorí a kričí: čuješ, Karle, že by si mi vajca pokradnul, hej? Prišiel mladý muž do spovednice a hovorí: vaša ctihodnosť, zhrešil som, mal som nemanželský pomer. No nehnevaj sa, tak to musela byť nádherná Nika Kavečanská. Ctihodnosť, nechcel by som prezradiť jej meno. No tak to musela byť potom tá blondínka Vierka Miškovičová. Nie, ctihodnosť, nie. Nemôžem proste prezradiť jej meno v žiadnom prípade. No tak to potom bola, isto to bola Ľudská Maková. Nie, ctihodnosť, nemôžem prezradiť. Tak dobre, pomodli sa, 5-krát Otčenáš a 4-krát Zdravá z Mária, budete odpustené, synu. I mladý muž vyšiel vonku a pred kostolom stretne kamaráta a ten sa pýta: no čo, ako si dopadol? Čo dobre, 5-krát Otčenáš, 4-krát Zdravá z Mária, ale 3 bomba typy. Policajt s námahou kotúľa po ulici obrovský súd, stretne ho kolega a príde k nemu. Kam to kotúľate, kolega? Pýta sa s úprimným záujmom. Spotený Poliš sa zastaví, spriami sa, utrie si čelo a odpovie: do ordinácie. No na čo im tam bude súd? No keď som bol ostatný raz u lekára, povedal mi, že chce vidieť môj moč za pol roka. Čo je to, keď na streche stodoly svietia 3 zelené svetlá? Pepo? Nevie Richard? Neviem. Tá kocúr sa miluje s mačkou a od rozkoše má jedno oko zatvorené. A nie taký si múdry. Detko s vnúčikom hrabú v záhrade listie a nájdu dažďovku, ktorá sa snaží dostať späť do svojej diery. Detko, vraví vnúk, stav sa, že tú dažďovku dám späť do diery. Detko na to: stavím sa o 200 korún, že to nedokážeš, je príliš mäkká, vrtí sa. Vnúk vyskočí na rovné nohy a beží do domu. O chvíľočku sa vráti so sprejom na vlasy a sprejuje dažďovku jedna radosť, kým nie je tuhá a rovná ako doska. Potom ju zastrčí späť do dierky. Starý otec dá vnúkovi 200 korún, schvatne sprej a beží do domu a o 30 minút sa vracia a dáva chlapcovi ďalších 200 korún. Dedo, vraví vnúk, ale ja už som 200 korún dostal. Áno, vraví dedo, tie boli odo mňa, ale toto ti posiela stará mama. Krásne! No dáš vybojník? V indiánskej rezervácii v Spojených štátoch turisti tvrdia, ako v strede asfaltovej cesty leží indián a ucho pritláča k vozovke. Keď však prídu bližšie, počujú, ako indián šepká: biely Mercedes 230, radiálne pneumatiky s oceľovým kordom, rýchlosť 90 míl za hodinu. A jeden z turistov nadšene zvolá: fantázia! Toto všetko tam počujete? A indián: no čo ste normálni?
On ma zrazil, je tomu tak 5 minút. Bola súťaž o ženách a vyhrali ju 6-ročný chalan. Ostatní chlapi ostro protestovali. No toto nie je možné. Chceme zverejniť výsledky testu. Na to vstal predseda poroty a začal vysvetľovať. Prvá otázka, ako je vám známe, bola, kde sú ženy najčiernejšie? Chalanisko odpovedal, v Afrike. Čo ste napísali vy, hulváti? Druhá otázka bola, čo majú ženy najradšej? Chalanisko odpovedal, pokoj a mier. No a pozrite sa, hulváti, čo ste napísali vy. No a tretia otázka znela, ženský orgán. Chalanisko napísal, zväz žien. A čo ste napísali vy, hulváti? Ty Pepo, ty si to aj nakreslil. Pýtajú sa robotníka, človeče, ako ste vy prišli o ten prst? Ja? Čo? No aha, takto. Zapnem cirkulárku, posúvam látku ku kolesu, dávam tam ruku do keľu. Druhý. Dávajte pozor. Jaj, tu je taký jeden krásny, musím Pepko mimo listu povedať. A mladá dvojica sa akurát miluje, a keď v tom ona sa opýta. Počúvaj, nemáš náhodou AIDS? Nie, prečo sa pýtaš? Vieš, nerada by som ho dostala znova. Blondiavá žena vidie z kúpeľne, muž sa na ňu pozerá a hovorí Miláčik, ty si ale pribrala. Ty máš ale ten zadok ako taký kombajn. Žena sa urazí, ľahne si do postele a otočí sa chrbtom k manželovi. V tom on začne škemrať o manželské povinnosti a žena mu na to hovorí si normálny, starý? Neviem, prečo by som mala otáčať celý kombajn kvôli jednému suchému klásku. Dve blondínky sa rozprávajú. Joj, Klárika, dobre, že ťa vysím. Koľkože si dostala za Feriho, čo ho v kameňolome zabilo? Jaj, čo ti mám povedať, Erzike, o 50 000 korún. Jaj, vidíš, Klárika, vidíš, ako dobre. Ten môj debil odskočil. Blondínu a brunetu po púšti naháňa Leo. Uvidia strom, bruneta naň vylezie a blondína začne behať okolo neho. Keď v tom bruneta hovorí blondíne, poď za mnou, poď hore, veď ťa zožerie. A blondína, určite, veď mám 4 kola náskok. Pri poslednej večeri prichádza Ježiško do pripraveného domu. Už z diaľky počuje huronský rev, smiech a zábavu. Vstúpi a vidí apoštolov naliatých v alkohole, ako sa bavia a chlasú. I zavolá si svätého Petra a nechápavo hovorí: Pepo, tak co vy tu pijete? Však peněží nemáte. Svätý Peter sa poškriabe na uchu a rozpačito hovorí: Ježiš, to ja neznám, ale Judáš za co predal. Ide záhora k autom, keď ho z ničoho nič zastaví policajt a pýta sa ho: Pán vodič, viete, akého dopravného priestupku ste sa dopustili? Záhorak sa na policajta nechápavo pozrie a hovorí: Neviem. Policaj v tom: Prekročili ste plnú čiaru. V tom sa záhorak rozosmeje a hovorí: No a čo? Pukla? Viete, aký je rozdiel medzi policajtom a prostitútkou? Pepko, vieš? Žiadny. Obidvaja stoja na rohu ulice a obidvaja robia hanbu rodine. Rádio X. Študenti medicíny majú prednášku o rozmnožovaní. Prednášajúci hovorí: napríklad taký bík zvládne pohlavný akt aj 30 krát za deň. 30 krát?
ozve sa študentka z prvého radu. Prosím vás, môžete mi to zopakovať, aby to počuli aj v poslednom rade? Prednášajúci to zopakuje hlasnejšie a z posledného radu sa ozve študent. Prosím vás, a to vždy k nemu pripúšťajú tú istú samicu? No, samozrejme, že nie, samozrejme vždy inú, vysvetľuje prednášajúci. Prosím vás, mohli by ste to zopakovať hlasnejšie, aby to bolo počuť aj v prvom rade? Toto je nové. Ocko, dokedy mám pobehovať dokola? Ticho, Pepo! Ocko, dokedy mám pobehovať dokola? Pepo, čuš! Ocko, ja už nechcem pobehovať dokola. Pepo, ak nebudeš ticho, tak ti priklincujem aj druhú nohu. Pýta sa Dora Mari. Už si niekedy pri počúvaj sexe pozorovala, jak sa ksichti tvoj muž? To hej, už niekoľko razy. No a jak sa pritom tvaril? Jaj, šum, stal vo dverách a kúkal jak debil. Chlap na konári vysokého stromu volá o pomoc. Ide okolo muž s lanom v ruke. Moment, hneď vám pomôžem. Hodí lano hore a zavolá. Dobre sa chyťte lana a pevne sa ho držte. Nešťastník poslúchne, ale muž na zemi prudko potiahne lanom. Muž zo stromu dopadne na zem a okamžite zomrie. Ten muž si hovorí, čudné. Pred týždňom som predsa tak isto vyťahoval chlapa zo studne. Maďar príde poprvý raz na poštu. Slečná mu ukazuje, ako je potrebné telefonovať. Počúvajte ma. Ľavou rukou držíte slúchadlo a pravou rukou vykrúcate číslo. A Maďar na to, no dobre, o potom čím hovorím? Blondína o 2:00 v noci volá kamoške. Ahoj, čau, je tam číslo 35 111 16? A z druhej strany sa ozve, ty krava, keby si uhádla aspoň jedno číslo. Polícia hľadá osobu, ktorá je pekná, šarmantná, sexy a neskutočne úžasná v posteli. Takže ty si v bezpečí, no ale kam sa mám do pekla ukryť ja? Tvoj operátor. Zväz záhradkárov vás pozýva do svojich radov, keďže sme sa dopočuli, že píp robíte, veľmi by ste sa nám hodili. Kukulák mal ťažkú autonehodu. I priateľo prišiel navštíviť do nemocnice a našiel ho zasadrovaného, nehybného a veľmi slabého. Ako sa máš? Opýtal sa znepokojený jeho výzorom a pristúpil k posteli. V tom polomrtvý Kukulák siahol pravou rukou, ktorou ešte ako tak vládal pohybovať po ceruske a po zápisníku a čo si písal. Nestihol však Kukulák dopísať. Prudko zbledol a pár sekúnd na to zomrel. I priateľ mu vybral z rúk papier a prečítal si odkaz. Stojíš mi na kyslíku. Závodný lekár rozpráva priateľom. Dnes u nás v závode otrhlo jednému Robošovi nohu. No a vari ste to nepovedali jeho úbohej žene hneď a otvorene. Nie, najprv sme jej poslali nohu. Policajt zbada na chodníku niečo lesklé a guľaté. I zohne sa, aby to zdvihol, no s odporom zahreší. Fuj, šľak, aby trafil toho tam, kde je, čo má pľuvy ako 5 korunačky.
Príde chlapík s opicou do baru a objedná si vodku. Keď vypije opita, začne skákať ako divá. Skočí na vedľajší stôl, rozbije poháre, skočí k baru, porozbíja fľaše, poháre a všeličo možné. A tu zrazu odskočí na biliardový stôl, zbadá biliardovú gulu a zje ju. Všetci sa čudujú, ale majiteľ hovorí, no to ona vždy tak vyvádza, keď si vypije. Všetku škodu zaplatím. Prídu opäť s tou opicou o týždeň, no a chlapík si znova objedná vodku. Keď ju vypije, opita začne skákať po stoloch, v bare rozbíja poháre, fľaše. A tu zrazu priskočí k stolu, kde sú na stole čerešne, vezme jednu čerešňu, pozrie sa na ňu, no a potom vyskúša, že ak pôjde na stolicu, či bude všetko v poriadku. Všetci sa čudujú, že by to pochopili, len to posledné s tými čerešňami nie, a tak sa pýtajú majiteľa, že čo to je? No, viete, odtedy, čo zjedla u vás biliardovú gulu, si radšej všetko odmeria. Zberá sa Čukča prehnať sobou na nové pastviská a prikazuje žene: Смотри, geológi na vertolete priletajút, vodku piť budут, potom spať pozvút, no a ty si pod geológa neľahni, lebo tehotnieš. I tak sa stalo. Čukča odišiel, prileteli geológovia, opili sa a potom jeden z nich pozval Čukčovku do iglu. Aj by som išla, hovorí Čukčovka, ale muž mi zakázal ľahnuť pod geológa. Tak dobre, hovorí geológ, ľahneš si ty na mňa. Skrátka, pomilovali sa. I ráno geológ nasadol do vrtuľníka a odlieta. Čukčovka mu máva na rozlúčku a hovorí: Leď, ty môj chlupáčik tehotný.